Tatrách, tam hore vysoko na skalách, na kosodrevinách a stráňách, velkých tichých dolinách. Krásně je v Tatrách, tam hore nad Voňavým lesom, vysoko nad skalnatým klesom. Jsi tu na? Ano. Čo robíš? Čítám. Pokazíš si oka. A, kde jste, otec Pilar? Išiel do hory. Odviazal Čubeča a išiel. Ten sa v hore nestratí. Jež, Martinko, snívalo sa mi, že budeš povýsený. Veru, hej. Aj pán majster mi dnes čosi v robote povedal. No však príde. Kedy? Čo skoro? Edy! Skoro! Ty! Oro! Oro! Tu som! Do Boha. Zmokol som od smokolca. Cesta zarúbaná. No napriek tomu. Som smedný, ni karaván a ťahu. Vítajte, mister. Aký mister? Veď sme preci všetci z jednej slovenskej vlčice. Synovia veľkej medvedice, hej? Zozlíš. Volejte ma Svetozár Hurbán. Zozliečne si, Havelot, milý pán Svetozár. Ako doma, ako doma. Aj doma. Kdeže ja som doma? Veru, svetá pravda, veru, svetá pravda. No keďže by ste môjho Martinka urobili tým... Rátam, že táraš, ty mravá. A my sme tu na usuchánku, alebo ako? Poňho. Pre koho? Pre Boha. Pre Boha. Prepáčte. A tu ho máme. Veď to je černý švihák. Nalej, starká. Zárko, ako je to s futbalom na dolíne? Jež budeme na futbal chodiť, len čo Martin bude... Martin! V Martine sú saláty. Sádzam. Sádzam, že vyhrá Solnok. Smiešne. Akože sa Martin volá. Sádzam, že vyhrá Martin. O čo chceš? A čo máš, že sa takto staviaš? Tie dve sliepky a kodička. Mlč! Ovidím sa aj bez tej sľapačej polievky. Keď vyhrá Martin, nechám si narásť plno fúze. Dobre, Svetozárko. Nech mi ostríhajú všetky ochlpené miesta, čo ich mám, ak prehrám. Ty mrava, rozhodni našu stávku. Hej. Ďalí to kopietko, jatiernička. Tak. Pamätáš, Svetozár? Tak. Dobre bolo vtedy, hej. No, pome. Pome. Kto by si bol tenkrát pomyslel, že môj Martin bude raz... Holý, holý! Holý, celkom holý bude chlapček. Nezmizel. Môj dedo bol ochlpený. Otec zomrel ochlpený. Ešte viacej. Moji chlapci ma nesklamú. Ako hovorím?
No a já, keď prehrám, no. Vianočné koledy na náměstí zpěvať bude. Popoludní. No. 3 hodiny, hej? Jistě, jako tý paraničový starý pila u pasie. A my jsme tu na usukánku, alebo ako? Veď nie. Preto zabíjame povíseň. Na čo mi do frasa zíde na povísení? Ak prehrám, půjdem aj do Horjovce dojít. Neruhaj sa, Martinko, dlho jsme čakali. Dočkáte sa, dočkáte. Budeš šafaríkom. Ako všem vyhráš, ak. Máte radio? Já mám za sebou len radiouku. Už se hrá. Len kryštálku, choď po ňu, chytro, chytro. Čo, šafaríkom? Ak prehrám, budeš námestníkom. Námestníkom. Čo námestníkom? Budeš ministrom. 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 Budem ministrom, kremenáča na to. Hej! Sluchadla. Hovor. Čo na place? No hovor, hovor. Zabudol som vám povedať. Sonok kúpil takého černého fekete futbalistu. Černého šviháka. Black Uhuru ho volajú. Až z pobrežia Nosorohoviny. Dobrý, nie je zlý. Nie je zlý. Black Uhuru? Nejaký farebný něger ma nevyhodí z ministerského sedla. Viděla jsem ho v městě. Celý černý vám tam pobehoval. Tak ako? Počkajte. Už dohrali. Škrkata. Hovor. Sudca vraj zobral loptičku. Hej. A odnášej ju do kabín. Hej. Výsledok? Hej. Nie, to nie je možné. To nie je mo... Ne, počkej, ukáž. No, tu to máme. Peťku jednej vyhrává Solnok. Yeah. Black Uhuru 5 gólov. Za Martinen. Kežmar bol OK. Solnok 5, Martin 1. Yeah. Boha! Boha, pine! Takže Martinko... Takže já. Takže Martinko pojede ovce strihať. Aj dojeď, he? Zle ste počuli. Je to len stará kryštálka. No čo, ste milí. Stávka je stávka. Život je len blahovola. Musím už jíst. Dobrou noc. Ty tomu veríš, ty starý kozriačisko? Já tomu verím, verím, verím. A já jsem tu na usukánku, alebo ako? Idem spať. To len ťažko bude musínať. Do smrti zostaneš hájnikom. Záleží přece na člověku, na jeho charakteru, alebo tou tu usukánkou. Spravodlivě.